ste niekde môj... už ideme. Vítam vás, milí diváci, čiže vy, čo ste dlhodobo nezamestnaní, deti bez dozoru, naivní dôchodcovia, ľudia v čakárniach alebo ľudia na chatkách, ktorí nechytajú lepší program s lepším obsahom, ako je tento tu práve teraz na stanici Fake TV. Všetkých vás srdečne vítam. Moje meno je Oliver Jan Baumeier a všetko, čo o mne potrebujete vedieť, sa dozviete z mojich iniciálov. Vítam vás. Pre úvod by bolo dobré, kebyže si zopakujeme pravidlá súťaže. Tejto telefonickej hry sa môžu zúčastniť iba osoby, ktoré o sebe tvrdia, že sú staršie ako 18 rokov. Dole už môžete vidieť telefónne číslo, na ktoré sa viete dovolať, ako náhle vypočítate tieto dve prvočísla. Odchýlka je plus mínus 5 čísel hore-dole. Ako náhle sa dovoláte do tejto množiny prirodzených čísel, už automaticky získavate 5 častí domáceho urýchlovača častíc úplne zadarmo. To už si ani nedokážem predstaviť modernú súčasnú kuchyňu bez toho, aby si sama vedela generovať antihmotu. A to nie je všetko, lebo sa zaväzujete, že si zakúpite zvyšných 2000 častí súčiasok, vrátane pohonu, čiže trojtužkových batériek. Čo sa týka ceny hovoru, tak tá je 1871,563 eur za každú začatú sekundu hovoru. A o čo budeme dneska súťažiť? Dnešná garantovaná výhra je na 10 eur. Wow, tak to sa už inak znásobilo. Tak to sa budú darčeky kúpať určite o mnoho lepšie, pretože už je 13. december. Meniny má Lucia po Lucia. Všetko najlepšie k meninám. Na 10 eur. Tak to už si môžete kúpiť všeličo. Záleží, kde ste. Ak ste v Núšti, aj celý panelák. Ak ste v Petržalke, tak parkovacie miesto pre kolobežku. Dobre, a čo budete musieť urobiť preto, aby ste získali túto úžasnú sumu na 10 eur? Musíte vyriešiť dnešný rébus, ktorý je táto logaritmická rovnica zložená zo zápaliek. A vašou úlohou bude posunúť dve zápalky tak, aby ste vyriešili dané x a povedali nám ho. A ten, ktorý povie správne riešenie tejto rovnice, získava na 10 eur. Dobre, pravidlá som vám povedal, takže môžeme ísť na to. Spúšťame časomieru, ktorá je teraz 2 na 9 sekundy, čo už je niečo vyše 8,5 minútky, takže poďme na to, buďte pripravení, riešte to. Dobre, časomieru sme spustili. Výborne. Musel som ich spustiť ja, pretože náš režisér je na vozíčku. Ale za to robil kaskadára Steveovi Hawkingovi vo všetkých filmoch a seriáloch. Až do toho incidentu, kedy si zabudol aktualizovať antivírus. Aj také veci sa stávajú. Každopádne, máme tu rebus, máme tu výhru, máme tu telefónne číslo, na ktoré potrebujeme, aby ste vy zavolali, takže poďme na to. A máme prvého volajúceho, áno. Dobrý deň, pizzeria Korona? Áno. Tu je pizzeria Korona, donáška len do poštových schránok. Čo si želáte? Ja by som si chcel objednať pizzu číslo 21 a 13. To sú Fibonacciho čísla. Prosím, čo bude? Nič, že náš šéf kuchár taliansky maestro Fibonacci vám tú pizzu urobí veľmi vynikajúcu. Okej. Hej, tú 13 vás poprosím bez kukurice a ak sa dá, nie je pikantná. Áno, dobre. A kde bývate? Hajdnová 13A. Dobre, čiže Hajdnová 13 a bez kukurice nepaliva, nebojte sa, nie je pikantná. Dobre, tak za takú asi hodinku to tam budete mať. Majte sa, dovidí. Dovidenia. Tak to bola nesprávna odpoveď, ale aspoň vy, ďalší súťažiaci, viete, že táto rovnica nemá riešenie vo Fibonacciho číslach. Čiže o to je to jednoduchšie vyhrať na 10 eur. Ináč taká drobnosť. Eulerovo číslo je aj známe tým, že pomohlo zistiť starobu vesmíru, aký vesmír je starý. Len vďaka tomu, že nezavádzalo vo výpočtoch. Prepáčte, taký akademický humor. A máme ďalšieho volajúceho, áno. Dobrý deň.
Chcela by som sa opýtať, či máte záujem o bambusové ponožky. Samozrejme, že mám záujem o bambusové ponožky. Poďme robiť biznis, baby! Ponúkame 3 páry ponožiek za akciovú cenu 5 eur. Sú vyrobené z kvalitného prírodného bambusu a ide o jeden z mála produktov, ktorý sa hrdo píši označením Made in China. A zisk z predaja pôjde na ošetrenie pán, ktoré spadli z bambusu. To je milé. Tak v tom prípade dajte mi 200 párov ponožiek. Dá sa to urobiť aj poštou na dobierku? Áno, aj tak sa dá. To je výborné. Tak prosím vás, pošlite mi to na Haydnova 13 a ešte 11235. Áno? Super, ďakujem, majte sa, dovi. Tak vidíte, aj keď poviete nesprávne odpoveď, nesprávne číslo, stále vyhrávate. Nie je čo stratiť. Áno, ďalší telefonát, poďme na to. Dobrý deň, je tam Ivan? Áno, tu je Ivan. Čo si želáte? Ja sa chcem opýtať, či ešte máte dostupné tie dvere, čo máte v inzeráte na bazoši. Áno, ešte predávam tie dvere. 50 000 otvorení, proste neblíka žiadna kontrolka, bola iba menená jedna kľúčka a stále funkčná. Na cene sa nič nezmenilo? Viete čo? Keďže som teraz hladný a vy ste jediný, ktorý sa ozval na tento inzerát, tak som sa rozhodol, že tie dvere vám dám za 2 pizze Havaj. Stačí, keď mi donesete 2 pizze Havaj, jedna extra pikantná a s kukuricou. Môže byť? Dobre, a kde bývate? Haydnova 13a. Aj tie vnútorné dvere, to sú oni, čiže stačí, keď príjete, vyberiete dvere, nie sú zamknuté a pred vchodom mi necháte 2 pizze. Dobre? Môže byť? Dobre, ďakujem, snáď do hodiny som u vás. Dovidopo. Ďalší nesprávny telefonát, ja už len čakám na ten správny, ktorý mi povie to správne a vyhrá tu sumu úžasnú na 10 eur. Áno, máme ďalšieho, počúvame. Ahoj, ako sa voláš? Joško. Ahoj Joško, dúfam, že poznáš pravidla tejto súťaže. Najprv musíme zistiť, či nie si náhodou umelá inteligencia. Ale ja nie som umelá inteligencia. To je presne niečo, čo by povedala umelá inteligencia. Potrebujeme najprv, aby si nám povedal tento nadpis, túto kapču, čo sa zjavila na obrazovke. Vieš nám ho povedať? Nemám záujem. Nemá záujem? Tak to nás mrzí. Ja som si myslel, že chceš súťažiť. Ale ja chcem súťažiť. No nič sa nedá robiť. Ahoj. Aj to sa stáva. Ale, aby som vás motivoval a nestrácali ste záujem, tak môžeme zvýšiť garantovanú výhru? Dobre, režisér si dostal mŕtvicu, nereaguje. Dobre, rozhodol som sa, že zvýšime garantovanú výhru na pi na 10 eur. Wow, čo ti to prepočítava? Pi na 10. Fú, ja na 10 som mával niečo úplne iné ako iracionálne čísla, ešte v to v eurách. Wow, tak dúfam, že toto vás motivuje. Že už konečne máte záujem vyriešiť túto jednoduchú logaritmickú rovnicu. A ešte som sa rozhodol práve teraz. Nemusíte zmeniť 2 zápalky, ale 3 zápalky, nech to máte jednoduchšie. Už vieme, že to má riešenie, alebo nemá vo Fibonacciho číslach, tak poďme ďalej. A máme ďalšieho telefonujúceho, áno, už sme za polku časomiery. Áno, kto tam je? Haló, je tam Lesia? Nie, to nie je Lesia, ani žiaden ten pes Lesí, už myslím, že zomrel. Aha, tak to bude nejaký omyl. Gratulujem, to je správna odpoveď. Táto rovnica nemá riešenie, proste nedá sa to vyriešiť, je to blbosť, gratulujem, vyhrávate. Čo som vyhral? Bambusové ponožky a víkend, wellness víkend v rekreačnom stredisku s Byňou. Vyhrávate to v jednej tých útulných romantických chatiek. Super, ďakujem. Aj my ďakujeme, dovidenia. Tak vidíte, nebolo to až také jednoduché. Všetci sme svojím párom vyhrali a myslel som si, že to budeme ešte potiť krv ďalšie 4 hodiny, ale očividne už sme to vyhrali, takže už to tu končí. Ďakujem, že ste sa pozerali a že ste to dopozerali až do konca. Majte sa a šťastie praje pripraveným.